Čaute, moje meno je Valentín, dneska vás vítam pri novom videjku po trošku dlhšej dobe. Dneska sa ideme zahrať reloady a potom asi zahráme Battle Royale alebo niečo, uvidíme. Kúpil som si Fortnite korpotovo, by the way ľudia, konečne. Takže, tu sú moje skiny. Mám 2200 výbakov, teraz si ich šporím. Lebo chcem kúpiť nejaký dobrý skin, keď bude nejaký v shope. Teraz sa mi nič také nepáči, neviem. Takže tak, a ideme si zahrať reloady. Dúfam, že dáme win, ale pokúsim sa konečne dať win. Lebo, áno, proste, dám win. Už. No. Konečne ideme hrať. Nehral som si tak 3 dní som to nehral, alebo 4 dní, neviem teraz presne. Takže ideme trošku hrať po dlhšej dobe, lebo tak proste no. A prepáčte ľudia, že koľko, neviem, asi tak týždeň niečo, nevyšlo video. Nie, ľudia. No ľudia, tak teraz uvidíte, ako ja hrám na telefonickom toto. Sa nedá proste. OK, ideme do lobby. Ideme sa nahrať Battle Royale. Lebo ja nenávidím to telefonické nastavenie a takto to nemôžem hrať proste, lebo proste nenávidím to a je to bože. Ja neviem, akože dobre, ja to nehejtím alebo tak, ale nemám to rád proste. Niekto to má rád na to hrať na mobile, ale tak. Ja to napríklad moc neobľúbujem a pokúsime sa byť aj Godzillou, takže tak. Takže ideme sa pokúsiť dať Godzillu alebo niečo, alebo ten medailon alebo niečo proste. Takže tak, no ľudia, tak, uvidíme. Dúfam, že budeme Godzilla a budeme mať aj ten medailon. Ten medailon je mega dobrý, že vraj, som počul aj, takže áno, proste, ja som tak nahypený z toho, lebo proste, ja som dlho nehral Fortnite, hral som 4 dní Fortnite proste a to je u mňa dosť dlho, lebo však ja hrávam skoro každý deň Fonko a teraz som to ešte loading. Ja už neviem, že som horší, jak som bol. Ako je doublet, viem, to som vedel, ale neviem. Editoval som rýchlejšie. Akože neviem editovať asi. No a ľudia vlastne oni aj pridali tých... Ja tomu hovorím prežívance, ten prežívavec, ja tomu hovorím prežívavec z dôvodu toho, keď mu dáte zbraň, tak to prežuje. Takže tak. Ja sa vám ozvem, keď budem na zemi už, takže teraz rýchly strich. Ľudia, tak som späť, skoro som aj umrel už, takže tak no. Bože. Ešte nám. Čo to je? To nedá rytnúť. Super, to je teda. Ešte mi dojde matro. Dáme mu asi AR-ko. A teraz
fajnovú shotgunku. Ale nie oni, chcem to One Rifle alebo to Sentinelku. OK, nahnevam sa. Uvidíme. Spavne sa vlastne tak odjela. Uvidíme, dúfam, že sa spavne, no. Vlastne ešte na toto, na Godzillu máte, proste na Konga máte 20% šancu, že proste stretnete u hore. A na Godzillu máte 40. Kde utiekol? A ešte nám aj zrušili vlaky, takže asi ja vám to tu hodím niekde. Teraz by to neviem, kde malo byť. Ako vypadal ten vlak. A mytická holetvisterka, to tam vám hodím tiež. A určite dávajte like, odber. Odber, like, prosím, dajte. A ešte zvonček. Budem za to môcť vďačný, pomôže mi to v tvorbe. Tak ja dostanem. Midasik, si zmrtvý. Potreboval by som nejaké healy, však nevadí. Ale ľudia, fakt som to nehral 4 dní a ja hrám ešte horšie, než som hral. Portál. OK. Zabijem túto typka. Nahelujem sa. Berem pinďu a ideme tam. Poď už. Typek, aha. Super. Dead. To je úplne broken toto. Počul som, OK, robíme to tak. Final Mass nepotrebujeme, ideme na Godzillu. Okay. Máme auto, takže pohodka. Už ju môžeme vidieť. Godzillu. Typek dead? Dead? Keby náhodou berem. Ona ide po mne? Ona ide po mne. Jasné, že ide po mňa. Nejde. Ono mi to buglo. Čo to je? Haló?